Vek 18, záľuby, mastenie pekáčov. V budúcnosti by chcela žiť na farme a starať sa o exotické zvieratá. Andrea Hoffmanová, vek 18, záľuby, strihanie nechtov, následné striedenie tých z nôh od tých z rúk. V budúcnosti by chcela krmiť a starať sa o andulky. Jej snom je rozprávať sa s rybkami. Katarína Sekerová, vek 18, záľuby, krmenie mravcov v parku a plávanie so žralokmi. Duží po koňovi a najmä zajazdici na pštrosovi. Nikoleta Mozolová, vek 19, záľuby, vyberanie žuvačiek z vlasov. V budúcnosti chce pochtiť pre Playboy a praje si svetový mier. Viktória Sucháňová, vek 18, záľuby, rada pasie kozy. Jej snom je vlastne najluxusnejšie auto Škodu 120. Patricia Sucháňová, vek 18, záľuby, zametanie cesty pred bránou a polievanie fontány. Jej snom je, aby bola lavina skakovač do krásneho žltého smedierského auta, jej moto recyklovať. Dominika Chodurová, vek 19, záľuby, venčenie oviec. Jej snom je vlastná chalupa na Liptove a výroba kvalitného syra.
Jessica Lespuková. Vek 18 je kozmetička, ktorá sa v ringu nepiple. Po škole sa chce venovať odchytu divých medveďov. Nikola Homolová, vek 18, záľuby. Organizácia boja proti utláčaniu blondínov. Je veľkým snom je stať sa policajtkou. Kristina Divekijová, vek 19, záľuby. Obvolávanie cených zlatých stránok. V budúcnosti chce venčiť motýle. Janka Šovčíková, vek 19, záľuby. Krotenie veveriček v parku. V budúcnosti by chcela byť opatrovateľka starobinci. Monika Cebáková, vek 18, záľuby hranie na gajdy. V budúcnosti sa chce stať mniškou. Nikola Ďurejová, vek 19, záľuby domáce práce. Jej snom je byť letuškou na leteckej linke Sibir Malta, pretože miluje otužovanie. Veronika Jašurková, vek 19, záľuby venčenie psov za odmenu. Chce sa stať kozmonautom a navštíviť slnko, aby nemusela chodiť do solárka. Veronika Vavrová, vek 18, jej slabosťou sú banické desiaty a budúcnosti by chcela vlastnú chlebareň pod názvom Banický chlieb Veronika. Nikola Flekáčová, vek 19, záľuby štrikovanie ponožiek. V budúcnosti by chcela pracovať ako hlavný odhrňač ciest. Michála Minichová, vek 19, záľuby venčenie hrochov za cukríky. V budúcnosti chce vysávať futbalové ihriska. Martina Eliášová, vek 19, venuje sa bojovým športom, lúšteniu krížuviek a sledovaniu tureckých telenoviel. Chce byť členkou špeciálnych jednotiek Slovenskej republiky. V budúcom živote by chcela byť ľadový medveď žijúci v dažďových pralesoch Južnej Ameriky. Filip Kuneš a Daniel Zaďko.